Indonézia, krajina s prírodným bohatstvom a kultúrnou rozmanitosťou. Indonézia je najväčšia súostrovná krajina na svete nachádzajúca sa v regióne juhovýchodnej Ázie, rozprestierajúcej sa medzi Indickým oceánom a Tichým oceánom. Krajina je známa nielen svojimi mimoriadnymi prírodnými krásami, ale aj kultúrnou rozmanitosťou, bohatstvom prírodných zdrojov a potenciálom stať sa globálnou ekonomickou veľmocou. Nasleduje podrobné vysvetlenie oblasti, počtu ostrovov, kultúrnej rozmanitosti a prírodného bohatstva Indonézie, ktoré z nej robí jednu z najunikátnejších krajín na svete. Oblasť územia Indonézie. Indonézia má rozlohu približne 1,9 milióna štvorcových kilometrov, čo z nej robí 14. najväčšiu krajinu na svete podľa rozlohy. Morská oblasť je však oveľa širšia a dosahuje približne 6,4 milióna štvorcových kilometrov vrátane exkluzívnej ekonomickej zóny EEZ. Celkové územie Indonézie pozostávajúce z pevniny a mora tak dosahuje viac ako 8 miliónov štvorcových kilometrov. To robí z Indonézie jednu z najväčších námorných krajín na svete. Indonézia má pobrežie dlhé viac ako 108 000 kilometrov, čo z nej robí krajinu s druhým najdlhším pobrežím po Kanade. Jeho strategická geografická poloha na medzinárodných obchodných cestách urobila z Indonézie dôležité námorné centrum už od staroveku. Počet ostrovov podľa oficiálnych údajov má Indonézia viac ako 17 000 ostrovov, ktoré sa rozprestierajú od Sabangu na západe po Merauke na východe. Z tohto počtu je približne 6 000 ostrovov obývaných obyvateľmi. Niektoré z veľkých indonéskych ostrovov zahŕňajú Sumatra, Jáva, Kalimantan, Sulawesi a Papua, ktoré sú spoločne označované ako hlavné ostrovy. Okrem toho má Indonézia tisíce malých ostrovov, ktoré sú domovom biodiverzity a kultúry. Indonéske ostrovy majú často mimoriadne prírodné krásy vrátane bielych piesočnatých pláží, aktívnych sopiek, tropických pralesov a bohatých morských ekosystémov. Ostrovy ako Bali, Lombok a Raja Ampat sa stali svetoznámymi turistickými destináciami. Kultúrna rozmanitosť. Indonézia je krajina známa svojím motom Bhinneka Tunggal Ika, čo znamená rozmanité, ale stále jedno. Kultúrna rozmanitosť v Indonézii je veľmi nápadná, vrátane etnickej príslušnosti, jazyka, tradícií a zvykov. Kmeňe v Indonézii žije viac ako 1300 etnických skupín, čo z nej robí jednu z krajín s najvyššou etnickou rozmanitosťou na svete. Niektoré z najväčších kmeňov zahŕňajú Javčania, asi 40% celkovej populácie Indonézie, väčšina žije na ostrove Java. Sandenes nachádza sa hlavne v západnej Jáve. Kmeň Batak, dominantný v regióne Severná Sumatra.
Kmeň Minangkabau, rozšírený v západnej Sumatre. Kmene Bugis a Makassar, nachádza sa v južných Sulawesi. Papuánske kmene, rôzne domorodé kmene sa rozprestierajú v regióne Papua. Každý kmeň má svoj vlastný jedinečný jazyk, tance, hudbu, tradičné oblečenie a obrady. Napríklad Samen Dance z Acehu, Shadow Puppetry z Javy a Inchaben Tradition z Bali sú príkladmi krásy indonéskej kultúry. Jazyk Indonézia má viac ako 700 regionálnych jazykov, ktorými hovoria rôzne kmene na celom súostroví. Tieto jazyky odrážajú miestnu kultúrnu a historickú rozmanitosť. Indonéština je úradným jazykom a je nástrojom na zjednotenie národa. Regionálne jazyky ako Javčina, Sandánčina, Minangkabau, Bugis a acehština sú však stále široko používané v každodennom živote miestnych obyvateľov. Prírodné bohatstvo Indonézie. Indonézia je obdarená bohatými prírodnými zdrojmi na súši aj na mori. Nasledujú niektoré z hlavných sektorov prírodného bohatstva Indonézie. 1. Tropický prales. Indonézia má jeden z najväčších tropických pralesov na svete s rozlohou približne 94 miliónov hektárov. Tieto lesy sú domovom mimoriadnej biodiverzity vrátane vzácnych druhov, ako sú orinčutany, tigre sumatranské a nosorožce jednorohé. Okrem toho zohrávajú indonéske lesy dôležitú úlohu ako svetové pľúca, pretože majú schopnosť absorbovať oxid uhličitý. Výzvy ako odlesňovanie. Nezákonná ťažba dreva a premena pôdy však vážne ohrozujú udržateľnosť indonéskych lesov. Na ochranu týchto prírodných zdrojov je preto potrebné vynaložiť väčšie úsilie na ochranu. 2. Baníctvo. Indonézia je jedným z hlavných producentov ťažobného materiálu na svete. Niektoré z ťažobného bohatstva Indonézie zahŕňajú uhlie. Indonézia je jedným z najväčších vývozcov uhlia na svete. Nikl. Indonézia má najväčšie svetové zásoby niklu, ktoré sú rozhodujúce pre priemysel batérií pre elektrické vozidlá. Zlato. Zlatá baňa v Grasbergu, Papua, je jednou z najväčších zlatých baní na svete. Cín a meď. Indonézia je známa aj ako hlavný producent týchto dvoch komodít. 3. Morské bohatstvo. Námorné oblasti Indonézie majú obrovský ekonomický potenciál. Indonézia má mimoriadnu morskú biodiverzitu vrátane koralových útesov, rýb a inej morskej bioty. Niektoré z hlavných sektorov morského bohatstva Indonézie sú rybolov. Indonézia je jedným z najväčších producentov rýb na svete. Morský ekoturizmus. Destinácie ako Raja Ampet, Veikatobi a Bunaken sú magnetmi pre medzinárodných turistov. Energetický potenciál oceánov, energia vln a morské prúdy, ktoré ešte neboli optimálne využité. 4.
Zemný plyn. Indonézia má bohaté zásoby zemného plynu s veľkými poliami, ako sú blok Mahakam vo východnom Kalimantane a blok Tanbuch v západnej Papuu. Tento zemný plyn nie je len domácim zdrojom energie, ale vyváža sa aj do rôznych krajín. Skvapalnený zemný plyn LNG z Indonézie je dlhodobo dôležitou komoditou na svetovom trhu. Vláda naďalej podporuje investície do tohto sektora s cieľom zvýšiť produktivitu a vytvoriť pracovné miesta. Príležitosti na zlepšenie životnej úrovne, aj keď má Indonézia bohaté prírodné bohatstvo. Stále čelí výzvam pri zlepšovaní životnej úrovne svojich obyvateľov. Tu sú niektoré dôležité aspekty, ktoré si vyžadujú pozornosť. 1. Potreba skúseného personálu sektory ako baníctvo, technológie. Obnoviteľná energia a výroba si vyžadujú kvalifikovanú a skúsenú pracovnú silu. Odborné vzdelávanie a príprava sú kľúčom k vytváraniu ľudských zdrojov, ktoré sú pripravené konkurovať v ére globalizácie. 2. Investície. Indonézia má veľký potenciál prilákať zahraničných investorov, najmä v sektoroch infraštruktúry, energetiky a technológií. Vláda spustila rôzne politiky na zjednodušenie investičného procesu, ako napríklad vytvorenie špeciálnych ekonomických zón, KEK, a byrokratickú reformu. 3. Rozvoj infraštruktúry. Ako sú spoplatnené cesty, prístavy, letiská a digitálne komunikačné siete, je veľmi dôležitý na zvýšenie prepojenosti medzi regiónmi. To nielen uľahčuje distribúciu tovaru, ale otvára aj nové ekonomické príležitosti v odľahlých oblastiach. 4. Ochrana a trvalo udržateľný cestovný ruch. Indonézia má skvelú príležitosť na rozvoj trvalo udržateľného odvetvia cestovného ruchu prostredníctvom ochrany prírody a kultúry. Tento prístup nielen zvyšuje príjmy štátu, ale zároveň chráni prírodné a kultúrne dedičstvo pre budúce generácie. Záver. Indonézia je krajina, ktorá má veľký potenciál v rôznych sektoroch. Od prírodného bohatstva až po kultúrnu rozmanitosť. Rozumným využívaním prírodných zdrojov, zlepšovaním kvality ľudských zdrojov a priťahovaním správnych investícií má Indonézia príležitosť stať sa jednou zo svetových ekonomických veľmocí. Výzvy, ako je zhoršovanie životného prostredia, sociálna nerovnosť a potreba lepšej infraštruktúry sa však musia riešiť integrovanou stratégiou. Ak bude Indonézia dobre riadená, môže sa stať príkladom krajiny, ktorá úspešne spojila ekonomický pokrok s ochranou životného prostredia a kultúry.